Takže čaute ľudia, sme tu zás. Konečne sa rozhodol Skelto, že sa vráti na svoj YouTube kanál. Čaute, som späť. Dúfam, že ma radi vidíte. Ideme si zahrať Deadball, takže ideme na to. Ideme si zahrať Deadball na chvíľku. Rozcvička a potom na môj kanál vyjde aj normálne video z hry. Hej, toto bude rozcvička, teda tam na jeho kanál môžete si to pozrieť. Môžete dať odber a like. Presne ako aj nahakaný sú. Volá sa to Skelto, ten jeho kanál. Je to veľmi dobrý kanál. Sice sa ťažko hľadať na YouTube, ale ak budete hľadať, tak sa možno nájdete. Hakan je docela dobrý v tej hre, takže ja nemám docela šancu. Nie som moc dobrý. Podľa mňa hej. Ja som moc nehrával. Máme takýto kaštelníky. To je docela zvláštne. No moc ľahké to není, ale troška hej. Stojí to 200 000 gemov. To je docela nič, ale tak. Videá si budú vychádzať, že dve videá za 2 týždne. No, uvidíme. asi Ako tak. Takže ak chcete, tak dajte like, odber, zvonček. A keby ste chceli, tak napíšte do komentáru, či si nechcete s nami zahrať alebo niečo také. A môžete napísať, my si radi s vami zahráme. Presne tak. To není moc dobrý play, ale som si myslel, že ma teraz zabiješ. Tak si potom pozrite part 2, dáme to na Skeltov kanál. Dám si iného, môjho hlavného si dám tohto. Tam budeme hrať už s inými ľuďmi. Áno, normálne hry. Tu ideme iba tak rozcvičku. Čo ja robím? Ja mám iba šťastie. Ja to niekedy dám, že to dám skoro. A aj zase videl som to skoro a potom nabuchneš. To mŕtve. Dobre, žijem. Dobre, viac vyhral som konečne prvýkrát. Som čo urobil? Ja som úplne rozohrať a to sa teraz strašne zle hrám, ale dobre, pekne. To si môžeme dať. Hovoril som, nie som až taký dobrý, takže... Niekedy sa mi podarí, keď rozmýšľam, ale ani ja nie som v tom docela dobrý. Chceš niečo vidieť? Super. Dobré, dobrý trik. Tieto abilitky ja nemám, ja mám iba jednu či dve. No veď ja mám na tomto dve. Na tejto. Dobrý súboj, ale keby som tam chcel prejsť, tak ako to klikoval, som už nestihol na sebe. Aj no. To stáva. Potom môžete do komentára písať, že aké hry by ste chceli vidieť od nás, alebo také. Áno, hlavne píšte, aké máme hry hrávať, lebo nemáme vôbec žiadne nápady, čo máme hrať. Presne tak. Čo sa to deje? Nie. Škoda. To som nechcel ani, ja som to chcel do teba, ale to... Dáme si zo 3 hry
a potom natočíme ďalšie video na môj kanál Skelto. Môžete si tam pozrieť. Áno. Môžete potom písať, ak nejaké technické problémy budú, či nás zle počujete alebo niečo také. Áno. S touto Gloom neviem skoro vôbec hrať, takže... Á, to mega zvučne hrať. Môžem to zvučne, veľa. Ako môžete vidieť, troška sa mi to seká, takže... No, tak. Kamek je môj obľúbený, za ňo som hrával dlho. Teraz som si chcel dať na VUA na 85, lebo podľa mňa to Arais je strašne OP. Teraz skúsim tryhard. Ja ani tryhard neviem, jak sa robí. Ja neviem tryhardiť v tejto hre. Nie, ja som videl, že som vyhral. Hlavne píšte, čo máme hrávať, lebo akože viem, že to opakujem, ale proste... Dochádzajú nám nápady často. No, buď na Robloxe, alebo ja neviem, nejakú hru. Aj. Kde sa môžeme hrať spolu a tak. Najlepšia, ktorá by vás bavila. Pozrieme si každý komentár, nie sme ako iní youtuberi. To si nepozrel ani jeden. Wow, toto bol trik. Yes, vyhral. Dobre, posledná hra a končíme. Potom ešte natočíme video na môj kanál. Už to hovoríme v tretíkrát, vadí. Tam už budeme hrať s hráčmi, takže to bude troška lepšie. Nie. Nie, vyhral som tretíkrát. Tak krásne sme ukončili túto hru. Dobre. Môžeš robiť rozlúčku. Hakanis. Dobre, takže čaute, vidíme sa na budúce. Čaute.